Ahojte! V tomto videu vám ukážem, ako som ušila tento top. Vystrihla som si z novín obdĺžnik s týmito rozmermi. Toto bude predná a zadná strana. Pre rukávy som si vystrihla obdĺžnik s týmito rozmermi. Použila som 1 meter tejto šifónovej látky. Keďže je trochu priehľadná, rozhodla som sa použiť túto látku ako podšívku. Preložila som ju na poli a vystrihla si 2 kusy pre prednú a zadnú stranu. Preložila som na poli šifónovú látku a taktiež si vystrihla 2 kusy pre prednú a zadnú stranu. Preložila som zvyšok látky na poli a vystrihla si 2 rukávy. Podšívku som dookola prišila ku prednej a zadnej strane. Narýchlo som ju prišila ručnými stehmi. Správnymi stranami na seba som zošila prednú a zadnú stranu na jednom boku. Olemovala som vrchný a spodný okraj. 2-krát som ich zahla dovnútra a prešila. Od spodného okraja som si odmerala 6 cm a urobila si značky pozdĺž celého okraja. Odstrihla som si gumu, aby mi sedela kúsok nad pás. Prišila som ju na vyznačené body. Pri šití som ju naťahovala a použila som cikcakový steh. Preložila som top na poli a zošila druhý bok. Olemovala som kratšie strany rukávov, to znamená vrchný a spodný okraj. 2-krát som ich zahla dovnútra a prešila. Pri prešívaní spodného okraja som látku na schvál trochu naťahovala, aby bola takáto vonková. Od spodného okraja som si namerala 15 cm a urobila si pozdĺž celého okraja značky. Odmerala som si gumu a rovnakým spôsobom ako aj na top som aj sem gumu našila. Rukávy som preložila na poli a zošila bočný okraj. Na oboch bokoch topu som si v rohu namerala smerom dole 8 cm a urobila krivku. Šírka bola okolo 4 cm. Odstrihnutý kus som obkreslila aj na rukávy, na tú stranu, kde je šeň.
Otvor na rukáv som si rozprestrela a správnymi stranami na seba som doň rukáv prišila. Samozrejme to isté som urobila aj s druhým rukávom. Odmerala som si gumu okolo ramena. Od celého horného okraja som si namerala 4 cm a urobila značky. Rovnakým spôsobom ako predtým som na značky našila gumu.